Čaute všetci, vítam vás u môjho úplne prvého videa, v ktorom budem hrať Brawl Stars. Som na toto video veľmi zvedavý, nezabudnite dať like a odber. A poďme na to. Viete, vďaka lajkovému rebríčku, ktorý je tu, sme získali 5 Legendary Star dropov a rozhodol som sa, že urobím opening tých 5 Legendary Star dropov, ktoré sú tu. No som na to veľmi zvedavý, dúfam, že mi padnú nejaké brawlery a poďme na to. Tak, prvý star drop. Otvárame a je tam skin na Barleyho. OK. Potom druhý otvárame. Je tam star powerka na Groma, no, nevadí. Ďalší, tretí. Je tam skin na Ems, no, nevadí. Predposledný. Čo tam bude? Srčkong. No, celkom dobré ešte, no. A posledný star drop, dúfam, že nejaký brawler. Nič mi zatiaľ nepadlo. Tak poďme. A star powerka na Dynamajka. No, nevadí. No, tak si to poďme pozrieť. Tak, čo tu nám máme? Tak, viem, že... Aha, skin na Ems, to viem. Potom, čo tam bolo? Potom, na Groma tú star powerku, hej. Ešte ten Srčkong, to je dosť dobrý, podľa mňa. Kde mám toho Dynamajka? Neviem, kde je vôbec. Kde je? Tu je. No, tá star powerka. Nechám si túto ešte. No, a mohli by sme to skúsiť odskúšať. Tak si dáme Kong Srdža, dáme si Solo Showdown a poďme na to. To si nevšimajte. Ideme na to. Go! Čo to tak dlho trvá? No, super. Dobrá. Celkom sú nesuperi. Dobrá. Otvárame prvý box. Bum, bum. Hej, ty Dynamajk, čo tu robíš? Poď. Zomri. Nedotiahnem na ňo. Poď. Dík, Leon. Ale teraz zase ja zabijem teba. Je po tebe. Haha. Otvárame ďalší box. Už 4 máme. No, nie 3, ale 4. Tak, prepáčte. Teraz ďalší. Nech budeme silnejší a nech budeme mať viacej životov. Nech vyhráme a skočíme. Bum, nech budeme rýchlejší. Dobre, skúsime niekoho zabiť. Tu na, tento. Bull, poď sem. Utekol nám. Srap. Haha. Ďalší box. Miko. Hej, ty čo na mňa skáčeš, opičiak? Poď sem. Mačka. Nie, čo hovorím, opičiak. Joj, poď sem. To je opica. No, utekol, nevadí. No, tak ďalší box, nebudeme silný rost. Bol zabil opičiaka. Skúsime my jeho teraz zabiť. Tam fajtia. Teraz by. Nechaj ma. Poď by. Nie, tak nič. Alebo viete čo? Idem na Teru. Poď sem. Poď. Haha, ty mi ťažko utečeš. Kamaráde. Alebo skúsim by. Tak nič. Joj. Bu, áno, poď sem. A teraz ešte Tara, joj. To boli hity. Poriadne kombo. A teraz by. Hej, ty čo sa tam schovávaš za tú stenou? Poď sem. Jedol len na jeden hit. Krása. No, prvé miesto. To na začiatok je dobré. Dobre, ešte skúsime s tou Ems. No, skúsime teraz Game Grab. Poďme. No, ideme. Aha, to je tento. Crow Ball s nami.
Rosa, Colt, Pam. Ideme na nich, poď sem. Dáme nejak. Nevedel som, že tento spray mám. No poďte. Colt otravný. Au, Colt. Ten otravný Colt. Hej. Ale ty mi neutečieš, au. I ty kokos, my sme sa navzájom zabili. Dobre. Chceš si hrať? Tak poď sa hrať. Dobre, ale teraz je ten Rosa na hranie. Teraz Pam. Poď. Tak nič. A kde si, Colt? Kde si? Tu si. Zase? Ale teraz to bola Rosa. No, ale zatiaľ vyhrávam, to je dobré. Mám 5 gemov, 6 gemov, 7 gemov, 8 gem, posledné 2 a vyhrávame. Poď sem, super, dole, si, táto teraz. No, poď dole, choď dole. Ty akože si otravný, dobre, už si dole. Posledný gem potrebujem, tam vzadu je. Poď. Au, vyhrávame, yes. Ty čo? Aha. Joj, poď. Yes. Dobre bolo. Než ma ty zabiješ, akože ten Colt je taký otravný. Ja ho mám plné zuby. Vyhrali sme. Tak fajn to je. No, dobre akože. No začiatok celkom dobré. No, ešte tento si otvoríme. Rare, tak nič. Dobre, pokiaľ sa vám toto video páčilo, niečo sme získali, dobre. No aj tu, tak nič. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Na budúce urobím o boxoch, čo sa vracajú. Urobím video. Nezabudnite dať like a odber a čaute na budúce.